Dnes sa ide mimo Košíc, smer Prešov. A sľubujeme, nebude to trvať dlho. Po necelých 15 minútach prichádzame pohodlne po diaľnici do Drienova. Štefan Ambruš tu ponúka rodinné sídlo, vilu, nádhernú viacgeneračnú novostavbu. No volajme to akokoľvek. Faktom však je, že je to odvážny projekt, na ktorom sa nešetrilo. A teraz sa pripravte, zapojíme vašu predstavivosť. Presne tu, kde je teraz schodisko obložené prvotriednym travertínom zo Spiša, tu bude vstupná brána do celého sídla. Na vrchné poschodie vyjdete ním, alebo použijete výťah. Ten premáva cez 3 poschodia. Srdcom každého domu je však kuchyňa. Tá je naprojektovaná moderne ako súčasť otvorenej dennej časti. Po dobrom jedle šup rovno do gauča. Zatiaľ tu je síce len podlaha, ale pri nej sa zastavíme. Tíkové parkety sú jednou z najkvalitnejších možností, aké pri výbere podlah máte. Vďaka odolnosti sa používajú napríklad aj na paluby jacht alebo lodí. A zastavme sa ešte v kúpeľniach. Obklady sú už hotové a sú, ako inak, z lešteného travertínu. V skutku majstrovské dielo. Projekt tejto vily ráta aj s bazénmi, vonkajším aj vnútorným. Rovnako tak s wellness, zimnými záhradami a to všetko v absolútnom súkromí a pokoji bez blízkych susedov. Oplatí sa vidieť to naživo, preto neváhajte a ozvite sa Števovi Ambrušovi ešte dnes.